Prázdniny skončili a žiaci sa vrátili do škôl. Po dvoch prapodivných školských rokoch, kedy boli deti viac doma ako v škole, sa 5. septembra popradské základné školy zaplnili žiakmi bez rúšok a s očakávaniami. Prvýkrát školské útroby spoznali aj prváci, ktorí dostali už tradične od popradskej samosprávy nemalé dary. Popradský školský rok sa oficiálne začal na pôde základnej školy v mestskej časti Veľká, ktorá tu stojí už 61 rokov. V rámci školy budeme mať asi o 12 žiakov viac. 11 žiakov príde z Ukrajiny. Poprosil som ostatných žiakov, aby boli k ním kamarátsky, aby im pomohli. Takže považujem alebo očakávam, že tento rok bude úspešný. Vo Veľkej tento raz otvorili dve prvácké triedy. Na území mesta nastúpilo do škôl 5. septembra vyše 500 prvákov, čo nevybočuje z dlhodobého priemeru. Ten jav vlastne sledujeme 10 rokov dozadu aj dopredu podľa pôrodnosti a koliše plus minus 10-15 žiakov viac alebo menej. Jeden rok je to 15 žiakov menej, druhý rok je to 20 žiakov viac, čiže ten stav je už 10 rokov stabilizovaný. Každý prvák v Poprade aj tento raz dostal od samosprávy darček, ktorého súčasťou boli potreby pre výtvarnú i telesnú výchovu. Aj takto chce magistrát podporiť prvákov a ich rodičov v prvý školský deň. Sú to darčeky, ktoré nie sú z tých najlacnejších, pretože chceme, aby deti mali kvalitné, aby im to vydržalo, pretože tie také, ktoré kúpia možno celkom lacné, sa zničia za týždeň. A teší nás to preto, že dávame to každému dieťatku, každému prváčikovi. V 9 popradských základných školách začalo nový školský rok necelých 5000 žiakov. Aký bude? Snáď neporovnateľný s ostatnými dvomi školskými rokmi, keď žiaci sedeli viac doma ako v lavici. To si želajú nielen žiaci a ich rodičia, ale aj vedenie samosprávy a školský pedagogický zbor. Poprial by som nám všetkým, aby sa nám darilo aj zdravotne, aj čo sa týka práce, aby sme nemuseli zažiť také obdobie, ako bolo pred rokom, pred dvomi, aby žiaci mohli plne využiť svoj potenciál a byť v škole, priamo komunikovať, učiť sa priamo v triedach. Hlavne, aby celý školský rok absolvovali tak, ako dnes, bez rúšok, bez obmedzení, bez rozostupov, bez zatvárania tried, bez zatvárania celých škôl. Naozaj im prajem, aby nielen v škole, ale mimo školy boli slobodní, slobodnejšie ako tie posledné 2 roky. Nastupujeme v riadnom režime vo všetkých, či v školách, alebo v školských zriadeniach, čiže aj Centrum voľného času, aj Základná umelecká škola, čo sa veľmi tešíme, že konečne budeme pracovať v normálnom klasickom režime a prajem si, aby ten režim trval celý školský rok, aby nám to nenarušila žiadna negatívna situácia. Zatiaľ čo jednej krízy sa školstvo zbavilo, na mestá sa rúti ďalšia. Tento raz však nebude pandemická, ale energetická. Budeme šetriť aj v školách, ale rozhodne škola bude tým posledným miestom, kde by sme chceli uplatňovať tie najstriktnejšie opatrenia. Ako bude vyzerať aktuálny školský rok, je v jeho prvý deň ťažko odhadnúť. Deti by si však zaslúžili, aby vzdelávanie absolvovali v teplom prostredí školských tried, v kolektíve spolužiakov a nie opäť doma.